Do prázdnin je čoraz bližšie. A ty si pripravená cítiť sa skvele vo svojej forme? Začíname s tréningami. A naše zrkadlo bude tvojim najlepším partnerom na ceste k forme. Cvičenia pred zrkadlom. Sleduj, ako cvičíš. Zrkadlo je tvoje zrkadlo, vďaka ktorému kontroluješ techniku, držanie tela a pohyby. Bude ti pomáhať správne vykonávať cviky, aby boli výsledky ešte lepšie. Zapni si Bluetooth reproduktor, pusti si obľúbený playlist a cvič do rytmu. Dobrá hudba spôsobí, že tréningy sú príjemnejšie a naše zrkadlo ti umožní sledovať každý tvoj pohyb. So zrkadlom vidíš, ako sa tvoja postava neustále mení, čo ťa motivuje pokračovať ďalej. Nezabúdajte, že s každým ďalším dňom sa približujete k svojej letnej kondícii. Cvič, rob pokroky a my ťa budeme podporovať. Zrkadlo je najlepší pomocník na ceste k cieľu. Pripravený na tréning? Poď do toho.